prichádza Janko Herák a Anička. Najprv Anička. Dobrý deň. Dobrý deň. Najprv dáma, ahoj. Ahoj. Čau, servus, Anička, my sa poznáme, ale nemusím ísť tutaj za Jankom, ahoj. S Jankom sa poznáme. Tak ako si sadneme? Anička, ty môžeš ísť na to väčšie kreslo, dobre? Tam budeš tak asistovať Jankovi. A Janko, ty si tu aj ako človek, ktorého poznám zo Združenia Fantázia detí. Vy sa venujete deťom z detských domovov. Áno. A ty si sám vyrastal v detskom domove. Áno. Áno. Áno, a chceš teraz ešte niečo k tomu? Už si sa nadýchol? Dobrý večer. Želám, ďakujem za pozvanie, Adelke. Vyrastal som v detskom domove v Žitavciach o 3 rokoch a v podstate som tam bol až do svojej plnoletosti, respektíve do ukončenia vzdelania. Áno, a Anička je taká tvoja kamarátka, vy sa poznáte z rôznych táborov vianočných, z rôznych aktivít. Anička, a ty bývaš v Bernolákove. Áno. Áno. A ty tam máš aj svojich súrodencov, povedz nám trošku o tom. Kto ste tam všetko? Moja sestra Ruženka a môj brat Janko. No, takže tam ste spolu a ty sa ale aj stretávaš s maminou svojou, len ona to tak teraz nemá úplne jednoduché, tak keď sa to všetko utrasie, tak budete hádame zase všetci spolu. Však? Ako sa máš? Dobre. Aj sa tak, že hanbíš, alebo sa tu cítiš dobre, alebo povedz. Dobre sa cítiš, lebo ja sa trochu hanbím napríklad. Ale neviem, možno ma to prejde. A keď ťa bude niečo zaujímať, sa opýtaj, dobre? Mm-hmm. A keď nie, tak sa nepýtaj. Dobre. Janičko, Janko, no a my sme sa vlastne, ja som začetla tú tému odpustenia a my sme sa aj veľakrát stretli na takých večeroch, ktoré sa venujú odpusteniu, hlavne aby deti, ktoré vyrastajú v domovoch, odpustili predovšetkým asi svojim biologickým rodičom. Je to téma, ktorú si ty musel vo svojom živote riešiť? Určite áno. A ja som si prechádzal týmto procesom odpustenia, aj keď som si vnútorne vravel, že sa nehnevam na rodičov, alebo som teda mal rôzne názory na rodičov, tak samozrejme, že som sa hneval a poznám kopec domovákov, či už ako odborník, alebo teda ako bývalý domovák, ktorí vyslovene dehonestovali tú tému odpustenia, ale pokiaľ ten domovák sa vnútorne nestotožní a neodpustí svojim rodičom, tak pravdu povediac sa veľmi zle chytí v spoločnosti alebo do pracovného života. Tebe sa to kedy podarilo? Ako? Alebo kedy si povedal, že toto je asi jediná cesta? Ja som veľmi túžil stretnúť či už brata, lebo ja som bol v detskom domove sám. My sme traja súrodenci, alebo teda bratia. Jeden je teda stále u svojej maminy. Najstarší, potom teda ten stredný, Jožko, ten bol od malička u svojich pestúnskych rodičov v Seredi. A ja som teda zostal jediný v detskom domove o 3 rokoch. No dobré, ale ty si vlastne povedal, že toto si so svojím bratom Jozefom, lebo vyzeráte tak rovnako, tak poviem, že ten vľavo je Jozef, ten vpravo si ty. Podľa všetkého. Áno, ja som ten modrý košeli. Áno. Áno, a vy ste sa potom kedy zase stretli? Ten prvý okamih stretnutia bol v detskom domove u nás v Žitavci, keď je naša sociálna pracovnička Žanetka. Ja som mu tak veľmi teda naozaj prosil o to, aby sme sa konečne stretli s bratom alebo teda s rodinou. A v podstate to bola jedna nedeľa, keď som okopával pri bazéne. Ale aký solidný domov. Áno, môžem. Trošku som aj pracoval. A ešte aj pri bazéne, dobre. A už som teda v diaľke videl pri aute, že je to teda môj brat, lebo je o rok starší a naozaj tá podoba je teda asi teda veľmi... Čiže zbadal si seba. Zbadal som seba, hej. To odpustenie sa deje v tebe, ano. Tak ma zaujíma, že kedy sa to udialo tebe. Či si to nejak pamätáš, že si si povedal tak? Veľmi dobre si na to pamätám, keď som sa raz stretol s mojou biologickou mamou v Považskej Bystrici. To stretnutie trvalo ani nie 5 minút a bolo to také hole, prázdne až negatívne. Ja som samozrejme ako dieťa veľa očakával. Nevravím, že som čakal nejaké vrúcne objatie, to nie, ale asi som si povedal po tom prvom stretnutí, že splnilo sa mi niečo, čo som očakával ako dieťa, ale na druhej strane ma to nenapĺňalo, alebo už som ďalej nechcel sa stretávať s mamou. Ale tam som si povedal, že dobre, viem, kto je moja mama a pochopil som, že tá mama sa ma vzdala z mnohých príčin. Ale nehnevám sa. V tom štádiu som si povedal, že nehnevám sa. Asi to tak naozaj malo byť. A vtedy prišlo to odpustenie. Prečo si myslíš, že sa ľudia boja adopcie, alebo nie sú voči tomu až tak otvorení? Možno sa ľudia neboja osvojenia, alebo pestúnskej starostlivosti, alebo vôbec témy náhradnej starostlivosti. Skôr sa potom boja samotného procesu, lebo to je zase veľmi individuálne. A proces môže byť komplikovaný. A ten môže byť veľmi komplikovaný. Môže to trvať 2 roky, môže to trvať rok, môže to trvať aj 3 roky. Je to veľmi individuálne. Stretol som sa s mnohými prípadmi, aj bohužiaľ negatívnymi. Dnes, keď rodič si chce vziať to dieťa do náhradnej starostlivosti, tak je dobré, aby bolo pripravené a vedelo o tom rodičovi, ale aj o tom dieťati celú genézu.
A tu nastáva častokrát problém, že rodič veľmi chce, samozrejme, ale potom pochopí počas výchovy, že tu môže nastať problém, tam môže nastať problém a potom sa ako keby vžil také nejakej bubline a teda nevidelo úplne priamo do toho dieťa, čo naozaj reálne prežíva. Uh-huh. A tam mi chýba taká sanácia počas toho procesu vychovávania. Ty tak veľmi odborne rozprávaš. Ty si vyštudoval sociálnu prácu, ale ty si dokonca aj PhD. R. Aj R? Páda. To je ty taký... si až tak ďaleko zašiel? Áno, ja tak skromne. Keď budúci rok sa podarí, tak si ukončím aj veľké PhD, ale tak o tom teraz... To ešte teraz... aj väčšie ako toto, ktoré máš? Aj docentúra je, potom aj profesora. A to nechceme. To už by sme asi veľmi porozprávať, to bude zaujímať určite. Čo ty hovoríš na to, že Janičko pôjde robiť docentúru? Dobre, to je podstatné. No vzdelanie je asi dôležitá téma. Ty si mi povedal v niekoľkých našich rozhovoroch, že to bolo pre teba v živote kľúčové, to vzdelanie. Ja som naozaj chcel študovať a stále chcem študovať. V podstate sa vzdelávame celý život a je to zase o tom domovaku, že či chce alebo nechce. Ale na základe čoho chce? Prečo ty si bol iný? Mal som dobrých ľudí v domove. Dobrých vychovateľov. Mal som ľudí, ktorí naozaj do mňa takým pozitívnym smerom tlačili, že naozaj toto môžu dosiahnuť. A videli asi vo mne nejaký taký potenciál, ktorý môže nejakým spôsobom rásť. Je pravdou, že čas života som si kladol otázku, že prečo som ja Róm, napríklad. A to ma tak v istých momentoch aj trápilo a aj som si túto otázku dosť často kladol. Aj som sa rozprával či s vychovateľom, že prečo teda ja. A čo ti povedali na to? Alebo aké si našiel odpovede? Neviem, či mi oni dali úplnú odpoveď na to. Veľa som si povedal, alebo veľa vecí sa vysporiadalo, keď som robil na úrade vlády pod Peťom Polákom. A povedal, že ty si človek. Či si Róm, alebo si neróm, alebo si teda neviem aký, onaký, tak si v prvom rade človek a ľudia sa budú na teba pozerať, keď si slušný a aby sa teda dobre vyjadroval, niečo si dokázal, ale naozaj to príjmi tak, že si v prvom rade človek. A tam sa mi veľa vecí otvorilo a povedal som si, že naozaj sa si nemám za čo hanbiť a ideme ďalej. Mm-hmm. A ľudia sú všelijakí. A máš pocit, že tieto veci, ktoré si všetky zažil, a keďže ty si prirodzene rozumný a vieš si to tak v sebe upratať, že ti to pomáha tá schopnosť prijať seba, že vieš viac prijímať iných, že si vedel odpustiť sebe svojim rodičom, že vieš viac odpúšťať, keď už teda okolo tých Vianoc túto tému rozoberáme? Určite áno. Teraz to beriem naozaj tak úplne z iného pohľadu, ale napríklad tých domovákov, ktorí majú s týmto veľký problém, lebo sa stretávame s nimi naozaj s týmito problémami dennodenne na tých našich táboroch alebo na tých našich akciách. A fakt je pravda, že domováci majú veľký problém so samotnou identitou. A toto je úloha detského domova, aby akonáhle dieťa prišlo do detského domova, pokiaľ ale má nejaké 3-4 roky, tak hneď ho na to pripravovalo. A možno dieťa pripravovalo, ale tak skôr sa s tým stotožňovalo, že áno, ty si Róm a si teda človek. Keď príde dieťa už 15 rokov, tak tam asi ťažko budeme s týmto bojovať, alebo teda vychovateľ, ale je pravda, že mnoho domovákov má s týmto veľký problém. To je inak súčasť aj tvojej činnosti, ktorú teraz robíš, ako vraciaš to, čím si prešiel, čo si sa naučil, tak vraciaš, dávaš späť s tvojim združením, s tvojou organizáciou, čiže to nie je len o tom, že robíte vianočné tábory, ale sú to práve tieto stretnutia, kde sa snažíte trošku tú psychiku detí nejak nabudiť, inak sa pozerať na svet, robíte rôzne školenia, či už o nejakom pragmatickom živote, o schopnosti sa zorientovať, ale aj o tom, ako seba vnímať, ako tú svoju sebahodnotu nastaviť. Takže ja som si teraz tak zhrnula činnosť tvojho združenia. Môžeme si pozrieť aj fotografie k tomu, čo robíte. Toto je čo? To je asi nejaký tábor. Toto je vianočný tábor. Vianočný tábor. Je tam niekde aj Anička? Určite áno. Anička, nájdeš sa tam? Áno. Áno. A tam mala horúčky, teda 39, ale ona si na to nepamätá. Ty si dostala pod stromček horúčky? No. A to si neželala asi však. Nie. A čo si želáš inak pod stromček tohto roku? Máš rodičov. A stretneš sa s maminou na Vianoce? Áno? A vieš si predstaviť, že by si išla bývať k nejakému ujovi a k nejakej tete a možno k nejakým iným deťom? Vieš si to predstaviť? Áno. Áno, chcela by si? Ako si predstavuješ takú rodinu? Ktorá by sa tebe páčila? Ako si predstavuješ? Ako by ste bývali? Kto by tam bol? No, že by sme bývali u Eňa. Kde? U Eňa. Mňa tak prezývajú na tábor, že Enrique, alebo teda Eňo. Takže sťahujeme sa k Jankovi, dobre? Pokračuj, dobre? Že by sme tam bývali a že by sme ozdobovali na Vianoce stromček. Budeme zdobiť. Že by ste čo, obedovali? Ja zle počujem to. Nie. Dobre, to už mi musíte naše... Že by ste spolu zdobili stromček. Ty podľa mňa, keď budeš veľká, ty budeš zdobička stromčekov. Lebo tebe je jeden málo. No dobre, a to by ste išli so súrodencami, by ste išli bývať Jankovi. Janko, máš veľmi peknú manželku, tu si videla? Áno. Áno? Áno, volá sa Peťa. Volá sa Peťa a je taká akože blondinka pekná. A
Nežiarliš na ňu trošku? Či to je v poriadku, že má takúto? Nie. Dobre. No a čo by ste teda, takto by ste doma spolu žili a takto by sa ti to páčilo? Áno. Uh-huh. Takže ty žiaden darček nechceš pod stromček. To pre teba nie je dôležité. A potom pôjdeš aj do vianočného tábora, ktorý robí túto... Ako ho voláš? Eňo? Áno. Prečo ho voláte Eňo? To je taká jeho prezývka, uh-huh. Lebo Enrique. Enrique dok... A vedia, že mi to hneď nedošlo. Veď to je jasný Enrique. Enrique po domácky Eňo. Ani Enrique Iglesias sa tiež tak volajú doma. Dobre, takže pôjdete k Eňovi, pôjdete do tábora potom. A tam je dobre? Áno. A čo tam robíte všetko? Máme tam nejaké hry, také aktivity, napríklad, že máme také papieriky a tam máme napísané, že chodíme po stanovištiach a tam napríklad, že máme niečo odkúpiť od niekoho a že potom sa vyhodnotí, že kto vyhral. Uh-huh. A potom sa tam rozdelia na skupinky, ano? Pre takých animátorov a oni sa aj volajú, že lampa. Predstav si to. Tak úplne mi to teraz nevyšlo z toho, že presne čo tam robíte, ale je to určite zábavná hra. Tak... A potom napríklad, že jedna skupinka si povie, že oni sa budú volať napríklad, že Rigovci. Uh-huh. A keď... No dobre. A keď bude na konci hry, tak napríklad povie, že Rigovci vyhrávajú. A to je smiešné. To si musíme povedať objektívne, že toto je smiešné. To je smiešná príhoda, lebo toto už ako hovoríš, tak to musí byť veľká zábava. No dobre, tak toto sú zhruba tie aktivity. No tomuto sa venujeme. Tomuto sa venujete, ale keď sa vrátime k tvojej, teda k vašej činnosti, čo robíte v združení, veď ty si vlastne vyrástol, myslím, že to bude fér, keď povieme s takou podporou Úsmevu ako dar a že s nimi tiež spolupracuješ. Tak aké sú tie najčastejšie mýty o tom, čo si ľudia myslia, že ako pomáhať deťom v detských domovoch a na čo by sme sa ako spoločnosť skôr mali zamerať. Možno to teraz poviem v takom hrubom príklade. Idú Vianoce, pošleme staré plišáky, budú všetci šťastní. Ani neviem, či neviem odpovedať, či je to dobré, alebo nie je to dobré, lebo častokrát si verejnosť myslí, že keď prinieseme darčeky deťom, že vyriešime problém dieťaťa v detskom domove, ale samozrejme za to verejnosť nemôže. Napríklad naše združenie sa snaží, aby sme domovákov pripravili na budúce povolanie alebo na budúci odchod, lebo každý domovák raz z toho detského doma musí odísť. Takže toto je asi najideálnejšie, aby ten domovák bol dostatočne pripravený. Aj keď nebude, ale minimálne ho na to pripraviť, lebo... Čiže podporovať to vzdelávanie. To podporujeme vzdelanie, ale... A ako sa to dá? Cez takéto združenie alebo prípadne zavolať? Viete čo, máme zaujímavého človeka, nechcete nejakú prednášku pre deti, že aj to sa dá? My napríklad nerobíme len tie tábory takou hravou formou, že tam teda celý čas zbláznime, ale robíme to takým edukatívnym spôsobom a hlavne sa domovákom od 15 roku života a vyššie. Mm-hmm. To znamená, ak vieme, že domovák odchádza za 2 alebo za 3 roky, či už po ukončení vzdelania, tak ho pripravíme a teda na tie všetky možné faktory, ktoré ho môžu sprevádzať, lebo tých faktorov je neskutočne veľa. Povedz mi nejaký základ, čo bol pre teba ako dieťa najväčší šok, ako si vyrastal v tom domove, čo si považoval za normálne a potom v tom reálnom živote to bolo úplne ináč. Napríklad. Mne napríklad Jogo Mikloško dávnejšie spomínal, že niektoré deti nevedia vlastne, ako vyzerá celý chlieb, lebo ho dostali nakrájaný. Už sa to teraz asi tak nedeje. Toto bolo kedysi za internátov typu, a fakt je pravda, že domováci si nevedeli odkrojiť chlieb, to je naozaj pravda, alebo holý fakt. Ale dnes je to stále o tom, že tí domováci sú mnohí naivní a stále tak vedia, že keď vyjdú z detského domova, že spoločnosť na nich bude čakať a že im ponúkne prácu a že teda im bude úplne fajn. A toto je asi to najhoršie, keď domová končí na ulici, po odchode z detského domova, alebo mnohí končia na ulici. A vtedy ten domovák pochopí, že aha, ale už som mimo detského domova. Uh-huh. A musím sa postaviť na nohy. A možno to je naše združenie, samozrejme Úsmev ako dar a mnohých iných organizácií, ktoré dopomáhajú k tomu, aby ten domovák neskončil na ulici. A ty budeš kde na štedrý deň? Ja budem s rodičmi a s bratom. A s manželkou? A s manželkou. A potom... tak pripomínam, že teda. Som aj ženatý. Veľmi krátko, takže stáva sa, že ešte zabudne, Janko. Áno. Ja som sa nedávno ženil v auguste, tak stále táto zabudá. Tak keď bude ale niekto škrapkať na dvere celý večer, nie. Je to asi žena. Je to žena. Želáme vám, aby vám dobre dopadol ten tábor. Dobre? Ďakujem. Anička, neviem, či si teda ľuďom predviedla, že ty máš flitrové tričko, ktoré dokáže meniť farby, tak ja by som v závere tohto rozhovoru poprosila, aby si toto kúzlo predviedla.
Anička Žigová, Janko Herák. Želáme vám krásne sviatky. Ešte tu prosím, ostaňte s nami. Ty tu môžeš ešte zostať. A ešte prídu ďalší hostia a keď ťa bude niečo zaujímať, sa ich môžeš opýtať. Lebo Anička sa už na nášho pána hasiča opýtala, že či je policajt a každému kladla rôzne otázky.